Nusret Gökçe, známy aj ako Salt Bae, sa v roku 2016 stal cez noc virálnou senzáciou vďaka jedinému videu na Instagrame. Keď sa ráno zobudil, zistil, že jeho video dosiahlo milióny zhliadnutí, čím sa jeho pár sledovateľov zmenilo na obrovské publikum. 2016, I make a video. Our waiter, I ask him, can you take a picture and video for me? I make one big tomahawk, and then I cut very nice, and then I put the salt, with the sun, like a rain, like a snow. And I go to sleep around 1 o'clock. I wake up 6 o'clock, and then I open the telephone. My telephone is different. 1 hour, I have 1 million people. We go to Abu Dhabi, 3 million. Wow. And then all week, 7 million. Ale Nusretov život nebol vždy takýto. Kedysi pracoval ako mesiar 14 hodín denne a často prespával na stoličkách. Nusret pochádza z chudobnej rodiny v Turecku. Narodil sa v roku 1983, mal 2 súrodencov a jeho otec pracoval v bani. Preto musel hľadať spôsoby, ako sa vymaniť z chudoby. Už v mladom veku začal pracovať v potravinárstve, čím si osvojil mesiarske zručnosti. Ešte v mladosti stihol pracovať v niekoľkých krajinách, no jeho prelom nastal v roku 2010, keď otvoril svoju prvú reštauráciu v Istanbule. No jeho reštaurácia nebola vôbec drahá. Bol to cenovo dostupný podnik, kde si ľudia mohli vychutnať chutné jedlo za rozumnú cenu. Ale slovo dostupný sa nehodí k Nusretovi dnes. Chlapíkovi, ktorý si dnes pýta $140,000 za účet pri jednom stole vo svojej reštaurácii. Znie to neuveriteľne, ale áno. Kedysi prevádzkoval lacnú reštauráciu. No keď videl pribúdajúce pozitívne recenzie a rastúcu popularitu, stále zvyšoval ceny. Jeho reštaurácia mala obrovský úspech. Recenzie chválili výborné jedlo, príjemnú atmosféru, dokonalý servis a neuveriteľne výhodné ceny. Kompletné menu pre 3, vrátane kávy a nápojov, vyšlo na približne 70 eur. Už po roku od otvorenia, keď ho ľudia označovali za najlepší steakhouse v Istanbule, sa ceny vyšplhali tak vysoko, že 70 eur stačilo ledva pre jedného hostia. Ceny rástli ďalej a ďalej, keď za 70 eur si napokon nekúpil ani 4 plechovky Red Bull. Tak čo sa vlastne stalo? Ako ambiciózny muž, ktorý rád cestoval po svete, Nusretovým ďalším krokom bolo priniesť svoju špičkovú kuchyňu priamo do dvora milionárov do Dubaja. A od tohto momentu sa z neho stal špekulant, ktorý od ľudí pýtal tisíce eur len kvôli zlatému listu za pár desiatok eur. Postupne otváral reštaurácie po celom svete v lokalitách ako Miami, Las Vegas, Beverly Hills, Mykonos či Londýn. I wanna say something about London. London is my big dream. Someday, next day, every day, all the time. I love London. London is different. Spoliehajúc sa výhradne na svoju popularitu, svoje predražené menu servíroval pre najslávnejšie celebrity a športovcov planéty. Výsledkom bolo, že veľa ľudí začalo chodiť do Nusretovej reštaurácie len preto, aby sa mohli predvádzať na Instagrame, hoci vedeli, že si jedlo nemôžu dovoliť. Keď Duan Miranda navštívil Nusretov Steakhouse v Miami, objednal si 2 klasické tomahawk steaky po $275 za kus. Namiesto toho mu však priniesli 2 zlaté tomahawk steaky, za ktoré mu vystavili účet na viac ako $5,000. Objednali sme si 2 tomahawk steaky a jahňacie rebrá pre celý stôl. Keď prišiel účet, zostali sme v šoku. Trvali na tom, že sme si objednali zlatú verziu a naúčtovali nám $1,000 za kus. Rozhodne sme si túto verziu neobjednali a jedlo sme zjedli v domnení, že ide o štandardnú prezentáciu nášho výberu. Bolo jasné, že čašník sa snažil situáciu zneužiť vo svoj prospech. Namiesto toho, aby si priznali chybu a spravili správnu vec, zavolali na nás miestnu políciu. Napriek nesúhlasu sme zaplatili sportných $5,000, aby sme predišli ďalším nepríjemnostiam.
Nusret oberaním ľudí o šialené peniaze zarobil na vrchole približne 80 miliónov eur. Momentálne však jeho zisky prudko klesajú. Veľké množstvo jeho reštaurácií sa po celom svete zatvára a aj tie, ktoré ešte ostali v prevádzke, zaznamenávajú výrazný pokles príjmov. Najsmutnejšie na tom je, že keď bol na vrchole a mal na konte 80 miliónov eur, zverejnil video, ako sa po 2 rokoch stretol so svojou mamou. A dom, v ktorom bývala, vôbec nevyzeral ako príbytok matky milionára. Ľudia ho v komentároch tvrdo kritizovali a spustili obrovskú vlnu kontroverzie. Taktiež je prinajmenšom zvláštne, že po celý čas si ani len nedal dole okuliare. Rozum sa taktiež zastavoval nad jeho správaním po finále majstrovstiev sveta vo futbale v roku 2022. Po tomto incidente bol vyšetrovaný FIFA, ako bolo možné, že sa dostal na ihrisko. No netreba hľadať veľmi dlho, aby sme zistili, že prezident FIFA často navštevoval Nusretové reštaurácie. Po týchto udalostiach dostal Nusret zákaz na mnoho športových podujatí. Ďalšie video, ktoré sa stalo virálnym, ukazovalo, ako Salt Bae podáva steak za $1000 venezuelskému prezidentovi, zatiaľ čo ľudia vo Venezuele hľadujú. Kritika sa valila z každej strany. To ale nie je všetko. Jeho reštaurácie boli viackrát odhalené za zlé zaobchádzanie so zamestnancami. Niekoľkí pracovníci verejne priznali, že boli preťažení, nedostatočne ohodnotení a zažili neľudské zaobchádzanie. Niektorí dokonca podali žaloby pre nevyplácanie tringeltov. Predstav si, že pracuješ obrovské množstvo hodín v jednej z najprestížnejších reštaurácií sveta a zistíš, že tvoje ťažko zarobené tringelty idú priamo do vrecka majiteľa. Zamestnanci vysvetľovali, že ich bývalý šéf mal autoritatívny diktátorský prístup a nezaujímal sa o miestne zákony. A tento chlap mal odvahu chváliť sa v časopise Time, že deti ho teraz vnímajú ako inšpiráciu. Dokonca povedal, že kedysi chceli byť deti lekármi alebo inžiniermi, ale potom, čo ho videli, chcú byť mesiarmi. Považujú ma za vzor. Za veľmi krátky čas som sa stal inšpiráciou pre mnohých ľudí. Toto bol rozhovor s Nusretom, ktorý vyšiel koncom roka 2021. Hlavnou zbraňou Nusreta je premeniť steak za $30 na steak za $1000 a spraviť z obyčajného jedla niečo, čo vyzerá, ako by stálo $1000. Slávny šéf-kuchár Gordon Ramsay tiež vyjadril kritiku a povedal, že Nusret v skutočnosti nevie variť nič iné okrem stejku, pretože je len mesiar. Ramsay dokonca povedal, že videl, ako sa Salt Bae trápil s varením zemiaka a nazval všetko, čo robí, iba trikom. Obvinil ho, že využíva svoju slávu na to, aby od zákazníkov pýtal prehnané sumy za priemerné jedlo. Pravda je, že bez ohľadu na to, čo Nusret robil, bol nesmierne úspešný v tom, že využil svoju virálnu slávu na zbohatnutie na predraženom jedle a stal sa multimilionárom. Teraz však zažíva veľký pád kvôli svojim chybám z minulosti. Ľudia mu už neveria tak ako kedysi a veľa jeho reštaurácií zatvárajú jednu po druhej. Ak bude situácia pokračovať rovnakým tempom, Nusret si bude možno musieť nájsť nový biznis, na ktorý bude môcť sypať soľ.